Nie je meso ako meso. Čoraz častejšie možno aj vysledujete nielen cenu potravín v obchodoch, ale aj to, odkiaľ pochádza a čo všetko obsahuje. Prečo dať prednosť kvalite a prečo si kúpiť radšej slovenský výrobok, nám prezradí majiteľ obchodného reťazca, ponúkajúci výhradne mesové výrobky a potraviny zo Slovenska, pán Marian Petrik. Dobrý deň, pán Petrik. Som deň, rád, deň. že ste prijali pozvanie. Dokonujeme. Aj v tejto situácii ľudia musia jesť, musia nakupovať. Možno je to o to dôležitejšie im predstaviť alebo vysvetliť rôzne výrobky rôznych dodávateľov. Poďme možno od začiatku vyrobené na Slovensku. Čo to znamená v praxi? Veľakrát je totiž to reklamný ťah, kde sa dováža zo zahraničia, tu sa prebalí, ale už to dostáva etiketu vyrobené na Slovensku. Je to stále pravdou? Čoraz, už sa to stáva čoraz menej. Myslím si, že tá doba už dávno skončila. Respektívne nájdú sa určite aj nejakí nepoctiví predajcovia, ale už tu máme tak prísnu kontrolu a všetky mechanizmy na to, aby sa odhaľovali takéto záležitosti, takže vo veľkej miere je to skoro taká rarita. Väčšinou už naozaj to slovenské naozaj patrí tomu slovenskému produktu. V potravinárstve mnohí naši diváci vnímali viaceré prešľapy a kauzy a zdá najmenej slávne alebo preslávené je Polsko. Mali by sa podľa vás kupujúci vyhýbať výrobkom z Polska? Určite by som doporučoval viacej sledovať túto problematiku. Je dôležité si uvedomiť, že naše zákony veterinárne sú veľmi prísne. Je tu malý trh, čiže sú viacej pod tým dozorom automaticky dochádza k pravidelným kontrolám a iným aspektom. To meso zo zahraničia jednak dlhšiu dobu putuje a jednak proste je tam cieľenie... Aj dlhšie vydrží. Dlhšie vydrží, samozrejme sú to tie veci, pretože to meso je nejakou formou, sú do ňoho pridané vody, fosfáty a ďalšie, aby sa zvýšila tá doba spotreby, aby sa dostalo k zákazníkom na tie pulty. Automaticky potom nastáva otázka, že v tom mese je zvýšený obsah antibiotík, pretože je tam použitý rastový hormón. My ako slovenská veterína nemôže kontrolovať zahraničných, môže kontrolovať v podstate pokiaľ je niečo na pultoch. Bežne aj tak sa robí, zverejňuje sa to na stránke, čiže je to ošemetná téma, vie sa o tom, ale nemáme dosah na to, aby sme nejakou formou proste obmedzili ten dovoz uh -huh. a je to bežný štandard, že to meso z iných krajín má zvýšený obsah antibiotík alebo ďalších látok. A kde sebe. si môžu aj naši diváci a občania nájsť informácie možno o aktuálnych kontrolách, ktoré prebiehajú či už v obchodných reťazcoch alebo v obchodoch? Na stránke RVPS, tam sú všetky kontroly zverejnené, tam si môžete pozrieť, v podstate sú to veľmi dostupné informácie. Niekedy človek naozaj zostane šoknutý, že v svojom obľúbenom reťazci, koľkokrát sa najdú, salmonely, ekoly alebo ďalšie. Sú to bežne dostupné informácie, o ktorých sa mm, hovorí len je na zákazníkovi trošku viacej sledovať a mať nejakú väčšiu predstavu v rámci tohto. Meso nie je iba meso v tom zmysle, že teraz naozaj je tam celá alchymia, filozofia, a proste aj biznis, bohužiaľ aj veľký biznis. Čo značí percentuálne zloženie v 100 gramoch výrobku? Veľakrát sa predbiehajú aj rôzni dodavatelia, naša saláma, naša šunka, alebo náš výrobok obsahuje 97% mesa. Ide o reklamný ťah alebo oklamanie zákazníka? A čo to znamená v praxi? Zase by som sa na to pozrel dvojakým metrom. Naša slovenská legislatíva hovorí o tom, že to podiel mesa musí byť naozaj meso. Čiže ak je tam bravčové stehno, musí byť bravčové stehno a tak ďalej. Iné štáty vedia to obistým spôsobom, že použijú rôzne e, separáty alebo iné veci, ale môžu to dať ako podiel mesa. Čiže stáva sa to bežne, hlavne v tých reťazcoch, kde zákazník si kúpi parky alebo šunku, má tam 98%. A keď si pozrie to zloženie, ktoré tam je, zistí, že tam je iba 40-50% mesa, ostatné sú rôzne prídavky. My, zase ako hovorím, dosah, nemáme dosah na to, aby legislatívne sme vedeli upraviť výrobky iných štátov Dátov. Naše výrobky, ktoré sa predávajú na Slovensku, slovenskí výrobcovia musia sa riadiť našimi zákonmi a tie zákony hovoria jasne, pokiaľ je tam 98%, tak je tam naozaj 98% mesa a nie separátov, nie nejakého v úvodzovkách bordelu, odpadu. odpadu a iných vecí, je tam naozaj striktne to dáne a kontroluje sa to pravidelne. Čiže e, preto je dôležité si aj sledovať, skáďal ten výrobok pochádza a pozrieť sa aj na to zloženie. Ďalšou takou možno nepríjemnou informáciou veľakrát aj pri kontrolách sa zistilo prelepovanie expirácie a dátumov. Sú za tým supermarkety alebo je to nejaká politika ešte vyšších skupín? Skôr si myslím, že to je zlyhanie určitých jednotlivcov alebo nejakých firmy, firiem, v dnešnej dobe sa to veľmi, ne, nie, že veľmi, vôbec sa to neoplatí, respektívne každý poctivý by to nemá robiť. A myslím si, že ani tie veľké reťase v súčasnosti, ale zasa nechcem mm, Proste hovoriť za nich, myslím si, že ani tam nedochádza. Majú určite nejaké kontroly, ak je ak nie, niekde pochybenie, je to možno nejaké pracovníkov, ale skôr si myslím, že oni, v ich záujme je proste, lebo tieto aféry, keby proste sa dostali na povrch, tak dokážu veľmi výrazne oplivniť mienku ľudí, tak si myslím, že každý sa snaží nejakou formou. Uh, skúsme možno teraz ísť bližšie k vašim slovenským výrobkom. Ako sa kontrolujú výrobky vo vašich reťazcoch? Každý z našich dodávateľov, v podstate, máme také, povedal by som, kamarátske vzťahy, sú to väčšinou malé farmy a tak ďalej, čiže ich naštevujeme, máme veľa produktov, ktoré majú bio peč, pečať, alebo v podstate majú certifikát bio, čiže oni sú pod dohľadom jednak veterinárnym a proste ďalších mm -hmm. inštitúcií. Sú to menšie farmy, takže v podstate pre nich je tá kvalita priorita, pretože oni nedokážu konkurovať veľkým reťazcom, čiže môžu ísť iba tou cestou, že si nájdu svojho spotrebiteľa, ktorý bude vyhľadávať ich výrobky, bude im chutiť, budú im chutiť, takže takisto aj my máme vnútorné, riadime sa určitými procesmi, máme to už za tú dobu vychytané, takže máme veľmi prísnu kontrolu. Bratislava má veľmi výbornú lokalitu, nielen na voľnočasové aktivity, ale takisto možnosť nakupovania. Množstvo bratislavčanov chodieva za nakupmi za hranice do Rakúska, prípadne do Maďarska. Sú tam výrobky kvalitnejšie ako na Slovensku, alebo naozaj to zase záleží od konkrétneho obchodného reťazca? Skôr by som povedal o toho druhu. Ja môžem hovoriť za ten sortiment, ktorý my ponúkame, meso a mesové výrobky. Uh, tu zase by som povedal, že k nám chodí veľmi veľa Rakúšanov uh, a je tu asi nejaký dôvod. Samozrejme Rakúsko má veľmi kvalitné výrobky, ale my uh, máme bežne zákazníkov a chodí ich nespočetné množstvo. Uh, máme drajč stejky, 5-mesačné z Reju, čiže máme veľkú klientelu z Rakúska, nás to teší. A možno, možno len chcú odskúšať iné chute alebo iné veci, ale zasa iný sortiment ne, neviem hodnotiť ako prášky, jo niekde som čítal, že sú tam nejaké rozdiely v rámci toho, ale v rámci mesa je to také vyrovnané. Množstvo ľudí prestáva jedávať meso práve z toho dôvodu alebo na základe rôznych kauz na základe nekvalitných tých polotovarov alebo výrobkov, ktoré sa spracovajú inde. Nie vždy človek má možnosť alebo má na to kúpiť si tú kvalitu a začínajú sa možno stravovať iným spôsobom, či je to vegánska strava, vegetariánska strava. Pocitujete aj vy možno v tomto období nejaký odliv pravidelných kúpujúcich alebo ľudí, ktorí predtým chodevali, ale teraz vlastne postupne prechádzajú na iný druh stravovania, aj vďaka tomu, že chcú byť zdravší samozrejme všetky tieto kauzy, ktoré uh, rezonujú, tak uh, tí ľudí odradzajú od konzumácií uh, tých uh, mesových výrobkov alebo mesa. Mm -hmm. Je to prirodzený trend, aj celkovo nastolený trend v rámci Európskej únie, že to meso stále nejakou formou v, uh, ide do ústrania. Skôr teraz, možno je tam dôvod na to, proste robiť nejakú osvetu. Veľa ľudí proste nevie, aký je rozdiel. Myslia si, že dobre, čo je na Slovensku, to musí byť vyrobené na Slovensku, to je drahšie. Oni si nevedomujú tie aspekty, ktoré sú za tým. Že napríklad, pokiaľ niekde kúpia, teraz naozaj uvediem príklad taký, hydinový polotovar. To sú kurácie prsia napríklad. Ale je to uvedené ako polotovar, kde je použitých 40% vody, je tam sú tam sole a ďalšie, aby zvýšilo tú dobu trvanlivosti. Ono sa to zamrazí. Už to nie je uvádzané ako hydinový, je to polotovar, je to respektíve hydinový výrobok. A zákazník v konečnom dôsledku zaplatí viacej. Chýbajú tu informácie, chýba tu osveta. My sa snažíme, ale zasa e, nemáme až taký dosah. Takže skôr by som videl väčší prínos, aby e, štátne organizácie, veterinárne, aj urobili nejakú osvetu. V čom je ten rozdiel oproti tým dovážaným mesám, kde sú akciové ceny, kde máte brazilské kurace prsia, kde proste máte toľko antibiotík, že by človek zostal zrozený. Ja som tu donesol aj štúdiu, kde napríklad Slovenská republika spotrebuje na kompletne na živočišnú výrobu 15,3 tóny antibiotík. Väčšinou sú to, keď má zviera nejaký zápal, keď sa musí riečiť, ale máme tu štáty Taliansko, Nemecko, Polsko, Francúzsko, tie velikánsky exportéry, kde sú v tisíckach tón. Tie zvieratá sú tak nadopolené tým rastovým hormónom, a, ľudia to napriek tomu kupujú, hej, chýba tu tá informácia, lebo keby mali tí ľudia tú informáciu, tak si myslím, že veľa by zvážilo, či svojim deťom dávať takéto meso. Aj s tou vodou, ktorá je bežná súčasť, hej. sú to bežné, sú to veci. Vo vašich výrobkoch nie, nie sú antibiotika, Takisto máte ale aj v ponuke pštrosie meso, aj pštrosie vajíčka. Náš čas síce už sa dostáva, alebo už nemáme veľa priestoru na to, aby sme rozvinuli túto tému. Povedzte mi ešte v krátkosti, aké je vaše najobľúbenejšie meso alebo druh mesa. My sme odborníci na dry-džové stejky. To sú stejky, ktoré dlhšiu dobu vyzrievajú zhruba nejakých 5 mesiacov. Takisto, ako ste spomenuli, v štrosie meso. Je to veľmi kvalitné meso, má veľmi nízky obsah cholesterolu, čiže ľudia, ktorí majú problém s cholesterolom, ho vyhľadávajú. Na začiatku to bol pokus, dneska je to taký, taký hit a veľa ľudí si ho kupuje, má naozaj neskutočnú chuť, je takisto z našich slovenských, zo slovenskej farmy. No Takže tak napríklad. určite sme možno nám nadeli aj divákov na, na, štrosie meso zo Slovenska. pán Petrik, veľmi pekne ďakujem za návštevu, že ste prišli do televízie Bratislava, že ste urobili aj nám a našim divákom túto osvetu. Ďakujem. A milí diváci, verím, že ste sa dozvedeli teda, ako správne nakupovať, čo nakupovať, aby sme boli zdraví aj v tomto období. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa opäť do videnia.